Pekne sa tvár. Bacha, lebo tam je aj počuť všetko. No ja, pozri sa, to teraz. Musíš sa krásne dívať, moja. Áno. No to bolo výborné, Irenka. To sa ti podarilo. Lebo to sa pozeraj do kamery. Zaslúžila vzorná mamička. No. Dávaš mu, dávaš. Takých by bolo. No túto čo je tu? To čo tam bolo? Jej. Dobre. Strasznie. Teraz wyjeżdżam z tej. Chyba ścianko. To sú tí praví rodičia. Musím. To sú vždycky, oni sa vždycky medzi sebou nájdu nejaké také rôzne dvojice, no. Toto žujete. Veľký tam je. Rodinu? Ešte nemá. No, ale tak bude nové, to pôvodne
nebo akorát se nedá, ne? Co ten jen kolega nechtěl. Teda nemohl. Nie, ještě neboli zadaný, ne? Akože ja ešte len, no, dvaja dostali v podstate, Áno. Ja. alebo traja tuším boli objednaní, ale a proste tá jedna sa neozvala, čo volala, čo iné, to len každý je dá. No, ty sa tam nedostaneš asi. Ty bol dobrý chvat. No jo. Každý, no.